Len idiot z Nového času môže napísať, že som išiel do Vietnamu, aby som naháňal pracovné síly naspäť na Slovensko z Vietnamu a že si nevšímam 10% nezamestnaných na Slovensku. No. Víš, a elfelejtete to ti je za lakáš, a za ním. Že Fico si dal postaviť penatizovaný... Má niekto priamy vzťah k tomuto projektu? Ja počkám za dvere. Nechodíte na večierky, na team buildingové akcie, čo? Mám rodinu.